Toto natankujem. Práve som to všetko pozaťahoval, že tam idem dať túto srandu, túto somarinku, neviem tam čo to je, nejaký snímač. Tu som mal tieto dva šroby, či ti mi tento kokot jeden nepadol donútra, iba to tak zaštrngalo, zazvonilo. Ty hajzel. Ty hajzel. Ty jeden, počkaj. Čo si na teba to? Ty. Nie, to nemôžem natáčať. Aha, ja ho držím. To nemôžem natáčať jednou rukou. Do piči. Dobre. Do piči! Pozri sa na ne. Pozri sa. Ďakujeme. Pozeraj na kokota. Jaj. Jaj. Dobre. Všetko sám. Všetko si spravím sám. Nikomu som ani nehovoril, že to skladať. Yes! Mám to. Počkaj, ešte to mohla toto dať, tú druhú časť. Ten náboj do toho. Myslel som, že toto pôjde tak ľahšie dokopy, no ale však nie, nevadí. Nič, čo by nás nejako zastavilo, že jo. Dobre, zatiaľ takto. No nič. Aha. Nie, pohoda.
som asi normálne, že konečne pochopil, o čom je toto auto. Celý čas sa snažím proste perfection, ale ono je to pritom presný opak, že nenechať sa tým perfekcionizmom zožrať, lebo robím to v podmienkach, ktoré sú, že presný opak, čiže úplne nevhodné. A ide už len o to, že chcem to spraviť čo najlepšie a že vždy nájdem tú cestu, ako to spraviť jednoducho dobre, čokoľvek, čo sa jedná, aby to proste bolo minimálne tak, aby to fungovalo, aby som s tým bol spokojný. To sa mi vždy podarí proste. A o tom to je, že aj keď sú tie podmienky není, toto auto musím spraviť v týchto podmienkach, lebo potom, keď budú podmienky lepšie, čo vždy budú už len lepšie, tak nebudem o sebe pochybovať. Proste nebudem pochybovať o nejakých schopnostiach, o tom, že niečo nedokážem, alebo že by sa to nedalo. Chápeš? Lebo budem vedieť, že sa dalo aj vtedy. Na tomto drží náprava zadná. Sranda celkom. To piče, zas mi YouTube zober hudbu a nebudem mať money. Robím to len tak zadarmo. To piči, to som neromyslel. Teraz čo z toho? Všetci z toho piči. Chala najebal 20 000 do auta. No tak, aby si nám spravil Lego. No, musím to tam pribiť. To je tu vlastne z vrchu. A od spodu takto. A toto je napravnica. Víš, postupne sa to tu tvorí. No. No. Tak. Koľko? Na mieste, chlapci. Na mieste. Nejaké má nožičky. Nožiny už má. Chcela by behať. Dobre to vyzerá. Postupne to idem rozkladávať. Toto som už čistý, utretý. Takto nejak to vyzerá. Skoro, ešte meter uzla. A to už rozmotám.
šlapia káble. Takže takto nejak to vyzerá. Prvá vrstva. Je to všade. Čo sa tohto predku týka, až po vrch. Zadek. Vlastne toto, čo není polepené, tak je tiež už nalepený asfalt, tak keď som tam dal predtým, alebo ešte pôvodný originálny niektoré časti. Takže na spodnej časti to je všade, až po tade. Toto je vlastne vrstva asfaltu, tu vidíš tu, alebo tu takto. To je to pôvodné a to nechcem dávať dole, to je podľa mňa kvalitnejšie ešte, je toto. To drží jak hovado. A na to dám ešte proste druhú vrstvu peny. Tá je tam nachystaná pena. Aha, pozri si títo blatníky, aké frajerské. Vlastne som ho polepil až dozadu, aj túto takisto. Keď sa pozrieš, tak to je celé. A cez tú dieru a zadu to vychádza. Aj z jednej z druhej strany. Tuto zadu to už mám takto proste iba na riedko. Niektoré veci, kde to trebalo. To je také len, čo mi ostalo, no proste ona. Tá somarina, tie asfalty navyše, takže tak. Vyzerá to dobre. Z 3 sedmička, ako? Tady s chábrem. Brigádka. Brigádka, more. Kámoško, a to má ako kotami. Na tom videu nič tam není vidieť. Nebezpečné veci. Toto budeš za týždeň jazdiť. No. Jak to vyzerá? Polka polepená. Je to tých 5-6 mm hrúbka. To také mekučké, už by som si do toho sadol normálne. Joj. To ma ešte čaká. Tam vyzerá ešte takéto vrstva navyše, dúfam, že tam dostane ten koberec. Ale ako dávam to všade. No, dokončil som lepovanie, izolovanie, zateplovanie. Jo. Toto vlastne nechám tak treba, lebo neviem, čo som presne ide, aby som to tam mestilo, všetko, čo sa má mestiť. Inak je to komplet. Dadu ešte budem dolepovať asi jen tam. Nič, idem asi skúsiť tie káble. No. Fuck. Ešte to nemám úplne, že na mieste. Ale triedím tie káble. Vidíš, že sú tu káble. Už sú aj kufry káble. To je už elektrické auto toto. Takže tak, elektrifikace vozidel. Jebe. Neviem, čo s tým to zaj. Uvidím. Jak to vyzerá.